Je zakladateľka jazykovej školy a centra inovácií. Pôsobí ako riaditeľka a projektová manažérka, lektorka aj coach. Ako vníma mesto, kde žije a podniká, prezradí Jana Chynoracká. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pani Chynoracká. Dobrý deň. Pani Chynoracká, začneme tak úplne štandardne ako s každým hosťom. Ono sa to zdá byť klišé, ale chronologicky je to vždy najlepšie. Začneme detstvom. Aké boli vaše detské roky v Trnave? Kde ste vyrastali? Vyrastala som v Trnave od malička, narodila som sa v Trnave a bývala som na ulici Gorkého. Chodila som na základnú školu na ulicu Gorkého. A myslím si, že moje detstvo bolo detstvo asi ako všetkých detí v tej dobe. Keďže sme bývali v rodinnom dome, tak som častokrát trávila čas v záhrade a už od útleho detstva som začala športovať. Moje detstvo bolo naplnené nejakou pravidelnou činnosťou. 3-krát do týždňa som robila hádzanú. S dievčatami sme chodievali spolu na klzisko, chodievali sme tráviť čas do promenády, do Kamenného mlyna. Takže Trnavu myslím si, že som využívala tak ako každé dieťa. Takže to detstvo bolo určite aktívnejšie ako možno detstvo súčasných detí. Bola Trnava v tom čase z vášho pohľadu v niečom iná? Neviem, či bola v niečom iná. Možno očami dieťaťa to mesto vyzerá vždy iné ako očami dospelého. Možno bola väčšia, teraz sa mi zdá menšia. Ale v podstate v tom čase mi v Trnave nič nechýbalo. Ja som naozaj mala to, čo som potrebovala. Veľa som toho nepotrebovala. Takže v tom smere chodievali sme do kina, bývali festivaly, mama vždy kúpila lístky a sedávali sme naozaj na pravidelných festivaloch. Myslím, že sa to v lete konalo. Nie tak často sme chodievali do divadla, ale pamätám si, že sme chodievali na fotbalové zápasy. Tak naozaj z pohľadu toho dieťaťa možno tá Trnava sa mi zdala možno pestrejšia, možno väčšia. Teraz, keď mám možnosť cestovať a vidím možno iné mestá, tak viem si tak možno povedať, že čo tá Trnava má, čo v Trnave chýba. Mám Trnavu rada, takže ja sa sem vždy rada vraciam a i keď teraz bývam v Bielom Kostole, veľmi blízko Trnavy, tak v Trnave stále pracujem, podnikám a Trnava je moje centrum života. Kým ste sa dopracovali do dospelosti, povedzme si tak, ako každý jeden človek, museli ste prejsť tými pre niektoré deti veselými, pre niektoré útrapnými školskými rokmi. Aké boli tie vaše školské roky? Tešili ste sa do školy? Boli ste dobrá žiačka? Ja som mala vždy veľkú túžbu a potom, aby som naplňala očakávania mojich rodičov alebo mojich učiteľov. A preto som bola veľmi snaživá. Ja som bola veľmi usilovná, snaživá žiačka. Na základnej škole na Gorkého som strávila prvé 2 roky a v tom čase sa robili nejaké výberové testy pre deti do jazykovej triedy na ulici Halenárskej. Takže som postúpila do jazykovej triedy a od 3. triedy som sa začala učiť ruský jazyk, od 5. anglický jazyk. Jazyky sa mi stali nejakou tou mojou súčasťou už od malinka. Pamätám si, moja pani učiteľka Rajsová, ktorej ďakujem veľmi pekne, v tom čase povedala mojim rodičom, že Janka má talent na jazyky, držte to. Takže ona dokázala možno vycítiť naozaj nejaký ten potenciál a ja som mala angličtinu rada, mala som rada predmety. Keďže som športovala, tak som si kompenzovala nejaký ten môj rozvoj aj telesnej kultúry v rámci hádzanej a málo som sa zapájala do možno takých školských akcií, do diskoték, do takého že žiackého študentského života. To ma trošku chytilo až na vysokej škole, kedy sme končili v Bratislave a sme mali rozlúčkový taký večierok a hovorím spolužiakom, no tak kam pôjdeme? A teraz si sa prebudila, Jana, my sme skončila vysoká škola, takže ja som naozaj tie školské roky trávila veľmi poctivým štúdiom. Bola som študent, ktorý počúval učiteľov a vďaka ním myslím si, že sa mi naozaj podarilo veľa vecí prekonať ľahšie. Naopak, boli to niekedy také ťažké obdobia, asi ako každého dospievajúceho dievčaťa. Problémy s láskou, ktoré sa potom pretavili do menšej koncentrácie na hodinách.
Ale celkovo myslím si, že som sa v škole netrápila. Naopak škola mi bola priestorom na také dobre strávený čas. Vy ste spomenuli to nadanie na cudzie jazyky. V konečnom dôsledku sa tomu až doteraz venujete. Bol ale doma niekto, kto sa možno venoval pedagogickej činnosti alebo možno po kom ste mohli zdediť talent? No, tak to som začala pátrať až teraz. Priznám sa, že nie. Vôbec neviem, odkiaľ sa toto vo mne vzalo. Keď som sa doma pýtala mami, moja mama je fantastická cukrárka. Koláče boli u nás v nedeľu na stole pravidelne. Fantasticky varí, doteraz sa jej nevyrovnám. A otec pochádzal z drevárskej rodiny, otec sa venoval, vyštudoval teda drevárskú školu, on pochádza z Liptovskej Kokavy, mama pochádza zo Žiliny, takže tie korene nám idú trošku ďalej, ale ani jeden z nich sa nevenoval učeniu tobožne cudzím jazykom. A keď som patrala v rodine ďalej do generácie mojich starých rodičov, tiet, a ďalších, tak naozaj som nenašla nikoho, kto by sa venoval učiteľstvu. Čo vás osobne na tom tak chytilo? Čo vás fascinovalo na učiteľskej činnosti? Ja som tú cestu mala trošku komplikovanú v tom, že keď sa ma možno pýtali ľudia, keď som bola menšia, čo chceš robiť, taká tá obligátna otázka, tak čo budeš, keď budeš veľká, tak som nevedela, len som vedela, že niečo, čo bude súvisieť s angličtinou. A moja túžba na tej koncom strednej školy bola potom, keď sa mi nevydarila hádzaná. Ja som mala úraz a musela som skončiť s vrcholovou hádzanou. Kvôli hádzanej som zmenila 4. triedu na gymnáziu, kde som chodila na gymnázium Ivana Horváta do Bratislavy. A individuálny študijný plán a prišlo zranenie a ja som musela skončiť s hádzanou a bol 4. ročník. Nevedela som, kam sa pohnúť ďalej. A prišla moja túžba študovať angličtinu a manažment. Žiaľ, nedostala som sa na školu manažmentu do Bratislavy a v tom čase som mala priateľa a ten priateľ bol učiteľ a hovorí: Jana, ty máš maturitu z angličtiny, to bol rok 92. Myslím si, že potrebujú aj maturantov. Ak chceš, tak poď, rozdelíme si úväzok. A ja som začala učiť 6 hodín angličtiny na základnej škole v Jame, na Spartakovskej ulici tu v Trnave, ako nekvalifikovaná. A mňa to veľmi bavilo, chytilo ma to, dala som tomu srdce a mala som krásnu triedu piatakov a siedmakov. Vyzdobila som si triedu, naozaj to bolo úžasné prostredie a pani riaditeľka musela prísť pozrieť hodinu a keď ma zbádala na hodine, hovorí: Janka, vy máte prirodzený talent, vy musíte študovať angličtinu, otvárajú na pedagogickej fakulte jednoodborové štúdium, dajte si prihlášku. Takže ja si nepamätám meno tej pani riaditeľky, ale veľmi jej ďakujem za to, že ma možno trošku usmernila. Ja som si napísala prihlášku, išla som na prijímacie pohovory a prijali ma na pedagogickú fakultu do Bratislavy. A tam som spoznala ženu, ktorá je so mnou doteraz. Je to taká, nazývam akademická mama, Gabi Lojová. A keď som končila vysokú školu, tak som jej napísala taký ďakovný list, že vďaka nej viem, že to moje ďalšie poslanie sa bude venovať učiteľom. Takže sú to také stretnutia s ľuďmi v živote, ktoré vám ovplyvnia vaše ďalšie smerovanie a myslím si, že je jeden z takých mojich idolov ľudských, odborných, teraz už aj veľkým priateľom, veľkou priateľkou a podporovateľkou. Takže tam je nejaká tá cesta k učeniu. Vy ste neskôr založili v Trnave jazykovú školu a potom Centrum inovácií. Aké boli tie podnikateľské začiatky v Trnave? Prijalo vám okolie, prijala vám situácia, prijalo vám mesto rozvíjať to, čo chcete? Alebo ste sa museli trošku aj boriť a pasovať s nejakými úvodnými problémami? Myslím si, že ako každý začínajúci podnikateľ v tom čase, tak tam bolo množstvo nečakaných situácií, ktoré vás naozaj otestovali, či ste pripravená, alebo pripravená na to podnikanie. Zázemie pre podnikanie, myslím si, že bolo vytvorené, ale žiadna skúsenosť u mňa nebola skúsenosť v rodine, neboli školy, ktoré by viedli podnikateľov. Aspoň ja som žiadne nenašla. Takže ja som bola v tom čase naozaj len učiteľ so srdcom, ktorý miloval to, čo robil. A
to som vložila do začiatkov podnikania. Musím povedať, že na úvod, kde sa taká túžba po vytvorení niečoho iného zrodila, bolo podnikanie úplne v inej oblasti, v oblasti upratovacích služieb pre domácnosti a to sa nedarilo. V tom čase to bolo nadčasové a ja som pochopila, že ak niektoré myšlienky, ktorými ja žijem a v ktoré verím, naozaj sú trošku nadčasové, tak trvá určitú dobu, kým ľudia možno takisto začnú vnímať potrebu takejto služby. Takže úplne nečakane v tom čase, keď sa nám nedarilo rozbiehať podnikanie v oblasti služieb v domácnosti, si na mňa spomenul jeden zo študentov, ktorého som učila ako vysokoškoláčka prostredníctvom Akadémie vzdelávania. A tak ten pán mi zavolal a mi ponúkol, či nechcem rozvinúť svoje podnikanie aj do oblasti jazykových služieb. A priznám sa, že som bola už ukončená učiteľka, mala som vysokoškolský diplom, tak som si povedala, prečo nie. No a myslím si, že to bol ten motor toho všetkého, kedy sa zaakcelerovalo celé podnikanie a musím povedať, že to bolo takto v septembri v roku 2000 a do decembra u nás bolo viac ako 300 študentov. Takže ten chýr o tom inom jazykovom vzdelávaní, o tom náboji, ktorý som ja spolu s prvými lektorkami v našej škole prinášala do tried, sa rozšíril veľmi rýchlo do Trnavy a musím povedať, že prvých 5 rokov bolo veľmi dynamických, veľmi rýchlych a naučila som sa veľmi veľa. Nikdy ste neuvažovali o podnikaní v inom meste, možno v Bratislave, predsa len tie podmienky, aj ten trh je oveľa väčší ako v Trnave. Vždy ste boli presvedčená o tom, že v podstate túto činnosť chcete vykonávať doma a v Trnave? Asi áno. Ja som v čase, keď som založila jazykovú školu, mala dcerku, tá sa mi narodila v roku 98, takže mala 2-3 rôčky a tá väzba s rodinou a tá väzba ako celkovo na mesto Trnava pre mňa je tak silná, že aj keď som sa pohrávala, stále sa pohrávame s rozšírením podnikania, tak stále to jadro a to gro zostáva v Trnave. Musím povedať, že cestujem po Slovensku, cestujem po Európe, ale ako som povedala, to jadro je tu a zostáva. Ako reagovali Trnavčania v tom čase na možnosť vzdelávať sa v oblasti jazykov? Vy ste sama spomenuli, že teda ten záujem z počiatku bol veľký, ostal veľký aj naďalej. Majú Trnavčania záujem a snahu pracovať na sebe a učiť sa? To je pekná otázka. Myslím si, že v tom období bol naozaj záujem obrovský, pretože priala tomu doba. Myslím si, že ten záujem je teraz niekoľkonásobný a takisto je aj niekoľkonásobný počet jazykových škôl v Trnave. Takže Trnavčania majú možnosť vybrať si naozaj či už školu z pohľadu miesta bydliska, školu z pohľadu nejakého prístupu a to, čo im vyhovuje, paleta metód, prístupov je naozaj široká. Takže vnímam, že záujem o jazyky je veľký, ale tak ako každé iné odvetvie, aj jazyková výučba prechádza svojou evolúciou, svojim ďalším vývojom a otvára dvere do ďalších možných príbuzných odvetví. Akí sú Trnavčania žiaci? Vzorní? Moji áno, naši hej. Myslím si, že či už je to dieťa, je to dospievajúci človek alebo je dospelý, vždy je veľmi dôležitý ten faktor učiteľa, ktorý do veľkej miery prispieva k celej organizácii vyučovania a k tomu celému procesu. Takže ak pristupujeme ku každému jednému človeku individuálne a vnímame jeho aktuálnu situáciu, jeho možnosti a zvážime tú mieru nasadenia možno nejakej prísnosti, tak potom každý človek prináša to maximum do tých svojich tried a do svojho učenia. Majú napriek tomu naši ľudia, trnavskí ľudia, nejakú spoločnú špecifickú charakteristiku, pokiaľ ide o prístup k úlohám, o disciplinovanosť, možno zanietenosť? Všimli ste si niečo? Ťažko mi je povedať o Trnave. Myslím si skôr o Slovensku, keď to porovnám s Francúzskom alebo s Anglickom, s krajinami, do ktorých cestujem najviac, tak vnímam v Slovákoch
obrovskú dynamiku v učení. Vnímam oveľa väčšiu otvorenosť učiť sa nové veci. Vnímam nasadenie ísť si za svoj takú cieľavedomosť naproti krajinám, ktoré sú, poviem, etablovanejšie, či už v Európe alebo vo svete a možno trošku pomalšie v nasadzovaní určitých inovácií alebo v nejakých naozaj veciach, ktoré môžu hýbať svetom. Takže určite Slovensko v tomto aj ústami jednej americkej lektorky, ktorá nás lektorovala, či už slovenský tím, francúzsky tím, anglický tím na jednom podujatí v Anglicku v roku 2012. Spätná väzba bola: Jana, tak títo ľudia sú úplne inak pripravení a nastavení na tie ďalšie rozvojové programy. Vy máte možnosť porovnávať, lebo ako sama spomínate, aj veľa cestujete, aj ste organizovali konferencie, medzinárodné konferencie v Trnave s účasťou napríklad, ako ste spomenuli, Francúzska, Spojeného kráľovstva, Spojených štátov amerických, Maďarska a tak ďalej. Ako ľudia zo zahraničia vnímajú Trnavu? Ako sa pozerajú na toto mesto? Čo ich zaujíma? Na čo sa pýtajú? Sú veľmi prekvapení, že takéto mesto je. Veľmi sa im páčia kostoly, páči sa im naše historické centrum Trnavy, páči sa im história, vnímajú, páči sa im to, že všetko je po anglicky within walking distance, že naozaj tu máme všetko po ruke. Takže Mario Rinvolucri, jeden veľmi múdry, skúsený, uznávaný celosvetový metodík, aktuálne žijúci v Anglicku pri mestečku Canterbury, tak miloval rannú Trnavu, alebo Trnavu naozaj okolo 4. 5. nad ránom, kedy sa prechádzal po Trnave a vnímal tú atmosféru a uvedomoval si, koľko takého taju a takého čara tá tichá Trnava ponúka. Tak myslím si, že tie prechádzky sú veľmi inšpirujúce. Mám zimomriavky, keď to hovoríte. Ak máte chvíľu voľna počas tých programov v rámci konferencií alebo počas jednotlivých blokov, čo ľuďom zvyknete odporúčať? Na čo by sa mali ísť pozrieť, ak prídu z inej krajiny na Slovensko do Trnavy? Čo by tu nemali obísť? Čo by nemali obísť? No, nemali by obísť nejakú dobrú reštauráciu, ktorá im naozaj ponúkne fajn služby. Nemali by slovenské halušky neokúsiť. Ako som povedala, myslím si, že to najväčšie bohatstvo v rámci Trnavy je, vnímam to v našom centre, ale potom možno sú tu ľudia, ktorí im vedia odkomunikovať nejaké tie svoje zážitky v rámci Trnavy. Toto mesto má určite, ako každé iné, aj pozitívne, aj negatívne stránky. Vnímate vy osobne v Trnave nejaké negatíva? Niečo, čo by ste zmenili, čo sa vám nepozdáva, nepáči? Alebo čo by mohlo byť inak, ale ešte to tak nie je? Tak myslím si, že áno. Ja tomu hovorím, že je to priestor na rozvoj. Nemám rada možno slova negatívneho tónu, ale mám rada slova rozvojové, ktoré posúvajú veci vpred. Vnímam, že Trnava sa za posledné roky posúva vpred. Možno si razí cestu, ktorej nie každý rozumie. Ja osobne musím povedať, že podnikanie v rámci centra je stále ťažšie a ťažšie. Či už je to z pohľadu dostupnosti parkovacích miest, z pohľadu rôznych poplatkov, ktoré sa viažú na takéto miesta. Takže tam vidím priestor na zváženie možno presunu niektorých služieb. Pravdepodobne ako dopad týchto zmien bude, že služby sa budú posúvať do iných zákutí mesta. V čom je teda podľa vás najväčší potenciál tohto mesta? Úplne vo vzdelanosti. Myslím si, že sa môžeme píšiť naozaj mestom. Sme univerzitným mestom, máme univerzity, máme tu veľa vysokoškolákov. Myslím si, že aj mojou osobnou ambíciou je, prečo tie korene stále prehlbujem v Trnave, je prispieť k rozvoju vzdelanosti mesta, k rozvoju asi tých pilierov vzdelanosti a pre mňa sú to učitelia cudzích jazykov, učitelia, ktorí svojim prístupom, svojim vlastným postojom k životu nevedome ovplyvňujú správanie, majú obrovský priestor na
vedomé ovplyvňovanie a rozvoja potenciálu detí, juniorov, dospievajúcich. A takisto môžu byť veľmi zaujímavým podnetom pre diskusie pre vlastných rovesníkov, pre dospelých, učiacich sa. To vzdelávanie ide ruka v ruke s kultúrou. Pokiaľ ide o kultúru v Trnave, je to veľmi diskutovaná otázka. Niektorým sa máli, niektorým sa zdá primerane kultúry, niektorým sa zdá tej kultúry veľa a tak ďalej, koľko ľudí, toľko názorov. Ako je to s vami a s kultúrnymi podujatiami, ktoré toto mesto ponúka? Máte niečo, čo si dokážete vybrať alebo čo si nenecháte nikdy ujsť? Myslím si, že kultúra pre mňa z pohľadu tej vzdelanosti, športu a kultúry je to tretie v poradí. Možno práve aj tým, že naozaj ako žena, ktorá má dospievajúce deti, ktorá má povinnosti v domácnosti, ktorá má povinnosti v rámci vlastného pracovného života, tak kultúra je niečo, čo si veľmi rada doprajem a naozaj je to balzam na dušu. Milujem Trnavské divadlo a milujem podujatia, ktoré sa tu realizujú. Manžel má veľmi rád hudbu, tak akékoľvek podujatia spojené s hudbou, ktoré Trnava ponúka, tak vždy na jeho podnet príjmem pozvanie a využijem. Veľmi rada mám podujatia, ktoré sa konajú v centre mesta, sú otvorené naozaj ľuďom, poviem tak, v priebehu dňa, nie viazané na nejakú tú vlastnú hodinu. Milujem Trnavský jarmok, ak sa to dá považovať za časť kultúrneho podujatia v rámci tých večerných vystúpení spevákov. Takže myslím si, že naozaj v prípade len voľnej tej časovej disponibility veľmi rada sa zapájam do akýchkoľvek podujatí a vnímam nárast tých kultúrnych podujatí, ktoré Trnava v tejto dobe zaznamenáva. Vnímam oveľa viacej ľudí v uliciach a veľmi sa tomu teším. Pozrime sa možno na potenciál pre tých mladých ľudí. Sama máte, ak dobre počítam, 17-ročnú dceru. No. Myslíte si, že mladí ľudia v jej veku plus mínus okolo 20-ky majú možnosť sa v Trnave rozvíjať alebo rásť, majú možnosť nájsť si tu uplatnenie? No, tak to je otázka asi pre ňu. Keďže Betka, moja dcerka, je po väčšine svojho voľného času doma a vonku naozaj trávi čas so svojimi kamarátmi, spolužiakmi, možno v nejakej reštaurácii alebo na športovisku, venuje sa atletike. Čiže areál, myslím, atletický areál je priestor pre mladých ľudí určite. Myslím si, že tam je veľký priestor na vylepšenie. Teraz, keď sa ma pýtate, mám ako mama dospievajúcej dcery, mám určité obavy o tom púšťať dcerku na diskotéky, ktoré naozaj nevždy môžu byť úplne bezpečné. A z pohľadu takéhoto rozvoja, možno nejaké klubové centra, naozaj neviem o nich. Ak by vaša dcéra uvažovala o tom, či teda tiež ostať v Trnave ako mama, ísť v jej šľapajách a rozvíjať možno niečo, čo už bolo započaté, alebo odísť do iného mesta za možno inou prácou alebo inými ambíciami, v čom by ste ju podporili? Ostať doma alebo pokračovať tam, kde ju to viac ťahá? Tak ja som veľký podporovateľ slobody a slobodného rozhodnutia a ísť za hlasom srdca. Tak určite by som ju nechala, aby si vybrala miesto pre svoj život. Veľmi by som sa potešila, keby chcela bývať v mojej blízkosti, ale skôr vnímam, že ju srdiečko ťahá niekam ďalej. Ťahajú či už do zahraničia k našim susedom v Českej republike, alebo je to u nás doma veľmi blízke Anglicko. Vnímam, že mladí ľudia asi potrebujú odísť, aby si uvedomili a vrátili sa späť a rozvinuli potom niečo, čo nájdu tam v tej veľkej diaľke. Prídu späť a ponúknú to možno v rámci Trnavy na rozvoj. Veľa tu vnímam pre mladých ľudí do budúcnosti potrebu rozvoja takého virtuálneho sveta, virtuálneho prepojenia s tou súčasnou Trnavou. Myslím si, že tam je veľký priestor a ja sama sa v tom orientujem veľmi postupne. Tam vidím veľký potenciál pre mladých z pohľadu prepojenia nášho mesta a toho sveta, ktorý spája, myslím, všetkých ľudí z celého sveta.
My vždy s našimi hostiami tak pred záverom relácie bilancujeme. Vy ste úspešná žena. Ak by ste mali povedať, čo vám Trnava dala, alebo či vám v tom Trnava nejako pomohla, ako by ste odpovedali? Trnava mi dala, možno ja som o tom nevedela, čo mi dala. Trnava mi dala zázemie a dala mi priestor na stretnutie množstvo vynikajúcich ľudí, ktorí ma do veľkej miery ovplyvnili. Trnava mi dala priestor na sebarealizáciu. Trnava, vždy keď som zaťukala na dvere, tak mi pomohla. Z pohľadu, ja si spomínam na dámsky klub, kedy sme realizovali podujatia pre ženy v roku 2000-2005 a snažili sme sa prebudiť osvetu, kultúru, charitu medzi ženami v tom období a viem, že Trnava nám podporila túto činnosť a dala nám priestory napríklad na stretnutia v tom čase žien. A čo vnímam ako priestor na ďalší rozvoj vo vzťahu k Trnave je prepojiť práve Centrum inovácií pre ďalšie vzdelávanie učiteľov. Ten prínos toho odborného vkladu, ktorému sa venujem a ktoré naozaj dostáva väčšie a väčšie uznanie v zahraničí, aby sa to prepojilo aj do Trnavy a aby sme mali možnosť realizovať viac a viac podujatí, ktoré budú mať za následok alebo za veľmi pozitívny dopad zvýšenú kvalitu jazykového vzdelávania v našom meste. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pani Janou Chinorackou. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.